naše občianske združenie Historicko-astronomická spoločnosť, skrátený HAS, vzniklo v roku 2004, keď sme sa ako partia mladých ľudí hľadali, že čomu by sme sa teda venovali vo voľnom čase popri škole alebo popri zamestnaní. A nejak sme sa dopracovali k hradu Lednica, ktorý bol v tom čase voľný, bol v podstate opustený, nikto sa o neho nestaral, predchádzajúce občianske združenie vlastne odtiaľ to odišlo. Tak sme sa dali dokopy s obcov, v roku 2004 sme si hrad prenajali a postupne sme začali či už dobrovoľníckymi brigádami alebo od roku 2007 aj s podporou ministerstva kultúry s obnovou hradu Lednica. Keď ten človek v roku 2004 prišiel do obce, hrad nebolo vidieť, lebo bol v podstate na kraji lesa. Dneska tvorí dominantu obce, podarilo sa nám toto očistiť, tieto svahy okolo hradu a zároveň vnútri bol taký pololes, všade samé kríky, boli tu smreky, boli tu ďalšie vzrastlé stromy, takže hrad bol pomerne zanedbaný. Prvé kroky bolo asi najdôležitejšie nájsť viac ľudí, viac dobrovoľníkov. Čím viac rúk tam, tým viacej vykonanej práce. Prvé, čo sme vlastne urobili, bolo, že sme aj s pomocou miestnych očistili hrad od náletov, upratali ho, aby bol dobre prístupný návštevníkom. To bolo asi to gro, aby sa dal potom zamerať a začali sa robiť výskumy a projektová príprava na jeho obnovu. Chystali sme tu také hroble alebo kopy pre murovanie kameňa. Dávali sme odviesť tú drevnú hmotu od tiaľto z areálu. Snažili sme sa, prvýkrát myslím to bolo v roku 2006, keď sa to vymurovali nejaké drobné kaverny. Zapašili sme niektoré múriva, aby nepadli a nezrútili sa dole. Začali sa zbierať kamene okolo hradu. To boli tie začiatky. Okolo roku 2008 sme dali urobiť architektonicko-historický výskum hradu. Dali sme zamerať hrad. Okolo roku 2011 sme dali spraviť projektovú dokumentáciu na obnovu a sprístupnenie celého tohto hradu. S tým, že sa nám podarilo od roku 2013 zapojiť sa do projektu nezamestnaných na obnove kultúrneho dedičstva. A v podstate každý rok od roku 2013 tu máme zamestnancov, ktorí nám pomáhajú s touto obnovou a posunuli nás niekde úplne inde, čo sa týka objemu tej vykonanej práce. A od roku 2021 máme projektovú dokumentáciu už na sprístupnenie hradu. Už sme jednoducho popodchytávali tie najhoršie časti a teraz riešime, kde budú expozície, kde budú chodiť návštevníci. Takže už v podstate riešime prevádzku hradu pre návštevníkov a nie jeho záchranu. Náš cieľ je z veľkej časti už naplnený, že ten hrad sa nerozpadáva. Už tu doplníme len nejaké drobné časti klenieb alebo záklenkov nad arkiermi. Povyspravujeme nejaké drobné detaily a obnova tohto hradu, alebo teda jeho hornej časti hradu a stredného hradu už bude ukončená. Takže už to tu budeme len sprístupňovať pre návštevníkov, aby toto bolo pre nich bezpečné. Čo je najťažšie na tejto práci? Asi najťažšie je vydržať a mať stále tú motiváciu. Lebo tento rok sme tu už v podstate 20 rokov. Za ten čas sa obmenilo veľa ľudí, ktorí so mňou začínali, ale máme tu aj takých, ktorí sú tu s nami 18 rokov. A síce stretneme sa možno 2-3 krát do roka, ale vždy je to pre nás zábava, potešenie. Možno spomienky na mladosť. Čo ma na tomto najviac teší je asi to, že vidím fyzicky, ako ten hrad sa obnovuje, ako pribúdajú tie múry, ako sa sprístupňujú, ako prídu tí návštevníci a hovoria, a toto tu 2-3 roky dozadu ešte nebolo. Takže to je asi to, čo ma najviac teší. A druhá vec, pre mňa veľmi dôležitá, že už aj miestni obyvatelia, ktorí pred 15 rokmi na nás pozerali, že či sme normálni, že však to je len ruina, to je len kopa kameňa, tak dneska tu pracujú na jej obnove. Niektorí tu robili, ja neviem, 10 rokov a nastúpili už do dôchodku, ale stále sa zaujímajú o ten hrad, čo sa tu deje, ako sa robí. Takže toto je pre mňa asi také top veci.
Tento hrad niektorí prezývajú aj ako Orlie hniezdo, pretože síce veľkosťou je jeden z tých menších, ale naozaj tí stredovekí architekti to tak vymysleli, že na tej skale je nalepený úplne dokonale. Neskutočne vedeli vymyslieť, ako využiť ten priestor. Tu vidíte zasekané miestnosti v skale. Vchod je vlastne cez 12 metrov dlhý tunel, ktorý je vysekaný cez skalu. Rovnako aj to schodisko, ktoré viedlo na pozorovateľňu Straka, kde bola veža na vrchole toho brala. Takže to, svojho času to musel byť naozaj sný architektonický unikát. Si myslím, že vyniká tým, aký je voči ostatným hradom, ktoré na Slovensku máme, pretože keď ho navštíví turista, ktorý tu v živote nebol, nikdy o hrade Lednica nepočul, lebo je trošku mimo tej hlavnej trasy na Považí, tak odtiaľ to odchádza s veľmi silným, intenzívnym zážitkom, ktorý vlastne poskytujú tie schody, ktoré sú na vrchole toho brala. To je naozaj európsky unikát, ktorý tu v Lednici máme. Popri tej činnosti, ktorá sa venuje hlavne oprave toho hradu, tak s kolegami ovocinármi aj mapujeme staré ovocné odrody ovocných drevín v Bielých Karpatoch a plánujeme v Lednici vytvoriť takú rozsiahlu zbierku. Máme viac ako 80 miestnych odrod hrušiek, ktoré sa nám podarilo zozbierať, ktoré sú naozaj ohrozené na svojom živote, pretože tie stromy už nikde nerastú, a plánujeme vlastne takýmto spôsobom obnoviť hradný sad, kde by boli takéto odrody zachránené. Začiatky archeologického výskumu na hrade Lednica sa dátujú niekde k roku 2007. Kovového materiálu na to, že je to hrad, je tu relatívne málo. Je tu proste nejaký kľúč, pár mincí, nejaké žetóny, ktoré sa tam používali ako platidlá. Čiže bol to teda ten dôkaz toho, že nejaký obchod tu fungoval. Pre nás ako archeologov je tu zaujímavý nález, povedzme, vykurovacích zariadení. Čiže vieme, keď bola miestnosť, našli tam z výšky kachlovej pece, tak vieme, že tá miestnosť slúžila ako obytná miestnosť. To napríklad je. To je niekedy viac ako tá minca a tie železné predmety. Keby sa sám kdokoľvek chcel pridať, budeme len radi, lebo, jak sa hovorí, aj my starneme. Keď si zoberiem, že na hrade sme začínal, keď som mal 20 rokov, dneska už mám 41, takže za chvíľku nás čaká, jak sa hovorí, že obmena v tomto občianskom združení, takže každá ruka, ktorá nám príde pomôcť, je u nás vítaná.